Raz, dva, tri. Za slobodu, za krajinu, za ukrajinskú rasistskú Pravá ruka. je... Bilo, čo si myslíš o dneskašom dni? Čo si myslíš o dneskašom dni? Ja si myslím. Dnešný deň bol výnimočný, bol perfektný. Čo bol najlepšie? Čo bol zlatý bod? Kniha Michala Speváka. Kniha Michala Speváka Čo si myslíte je o knihe Michala Speváka? nielen vedecké, odborné, ale aj publicistické dielo. A ukážeme tak celému Slovensku, všetkým Slovákom, všetkým Slovanom, nielen Slovákom, ale aj všetkým Slovanom, Čo si myslíte o aké sú bratislavských dôležité, Slovákoch? Cigáňami problémy? aké sú dôležité problémy a riešenia bratov Slovákov, Na dolnej zemi? vo Vojvodine? Slovanov, Áno. a to perspektívne, pretože to sú výnimočné udalosti, výnimočné diela, pretože krv, smrť A rakva A je to život. jedno. je veľmi smutný. A- A preto by sme sa mali poučiť aj z tejto knihy Michala Speváka a Nedana Stejoviča. Mne povedali tak, že život je iba dátum narodenia a dátum umrtia a život je iba tá pomlčka pomedzi narodenia a umrtie. Že A to je omyl, Áno, čo si myslíte? pretože povedal veľký rumunský Rumun, kultúrny predstaviteľ, profesor, Ja mu neviem meno, prepáč. Profesor. S cigáňami menej sa zaoberá. nie cigán, Nebol cigán? bol to Rumun, bol to Slován, bol to veľký predstaviteľ vedy a národa rumunského. Časný svet, ilúzia a smrti. Zhodnoť dnešný deň jednou vetou. Jednou vetou. Ilúzia a Extra, smrť. extra. Jednou vetou zhodnoť dnešný deň. Iniciáciou iného života. Jednou Povedal vetou. to Zhodnoť jednou vetou dnešný deň. Bije mu Úžasné. srdce na ľavej strane. úžasné, Hajde, vynikajúce ideme do piče. a na prospech nielen Slovákov, slovenského národa, ale aj všetkých Dobre, Slovanov. poďme. Úžasné niečo. Ideme, come on.